Počúvate iné zdoucha? Komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Pomoc proti ekonomickým stereotypom. Komentár pre hospodárske nominy z 28. novembra 2022. Od mikrofonu vás pozdravuje Martin Vlachinsky. Populizmus politikov a ich nekonečný prúd zlých a horších rozhodnutí nás mnohých udivuje. Deficity a dlh, či podivné zákazy a nariadenia, ktoré zle vypália už na druhý deň. Kde sa takéto rozhodovanie berie? Učí sa na nejakých špeciálnych kurzoch? Nie. Vyplýva z ekonomických stereotypov a s nimi spojených emócií. Ekonomické stereotypy sú hlboko zažrané v našej kultúre a každodennom slovníku. Začať môžeme rozprávkami, v ktorých je kúpec väčšinou negatívna postava, a skončiť hollywoodskymi filmami, kde sa to hemží zločinnými korporáciami. Ako častý recipient novinárských otázok a konzument ekonomických článkov a reportáží však musím konštatovať, že nielen rozprávky a kasové trháky, ale aj každodenný ekonomický slovník širšej populácie je nekorektný. Typická je napríklad demonizácia zisku. Rastúce zisky sú prejavom zdravej ekonomiky, no verejnosť ich často interpretuje ako niečo negatívne. Porovnajte si, koľkokrát ste vo verejnej diskusii zachytili výraz obchodníci by sa mali podeliť, a koľkokrát zákazníci by sa mali podeliť. Zákazníci a zamestnanci sú vždy vykreslení ako tí slabší, hoci je to v polovici situácií presne naopak. Nehovoriac o tom, že takmer nikdy sa neuvádzajú relatívne zisky v pomere k tržbám, ale absolútne v miliónoch eur. Nedaj Bože, aby to bol preklad anglických termínov. Vtedy sa takmer vždy popletú tržby so ziskami. Ak má zisk spoločnosť so zahraničným vlastníkom, hneď sa hovorí o vývoze zisku. O rokoch dovozu kapitálu sa nerozpráva. Iným stereotypom je spojenie štátu unikajú dane. To je používané nielen spojení s daňovou trestnou činnosťou, ale aj v situácii, keď nejaká činnosť ešte nie je zdanená. Vytvára to dojem, že verejná správa má nárok na 100 ekonomického bohatstva na svojom území a akékoľvek nižšie percento je dané len jej benevolentnosťou. V súvislosti s cenami energií zase najčastejšie počuť výraz vláda nekoná. Ako by všetky problémy sveta mali riešenie, ktoré je v rukách politikov. Ťažko je politikom potom nekonať. Problém je, že na výber sú neraz len zlé a horšie riešenia. Ako rozmýšľať o ekonomických témach racionálne, bez stereotypov a emocionálneho zafarbenia? pomáha čítanie ekonomických kníh. V tomto prípade až tak nezávisí, či je to Hayek či Keynes. Dobré ekonomické knihy pozerajú na ekonomiku ako patológ na mŕtvolu, bez emócií a predsudkov. Obzerajú si jednotlivé orgány, hľadajú príčiny a následky. Blíže sa Vianoce, tak si aj vy zaradte aspoň zo pár kusov do svojej knižnice.